Takže zase sme pri našom BSM a otázkou je, či je možné BSM zrušiť. Ako sme si už povedali, predmanželské dohody náš právny poriadok nepozná a preto u nás nie je možné takouto formou upraviť majetkové vzťahy medzi manželmi. Je však možné BSM zrušiť aj počas trvania manželstva, a to súdom alebo zo zákona. Z nasledovných dôvodov. Jedným dôvodom je nehospodárne nakladanie jedného z manželov so spoločným majetkom, napríklad pri závislostiach alebo hraní hazardných hier a podobne. A druhým podstatným dôvodom, kedy súd môže zrušiť BSM za trvania manželstva, je podnikanie druhého manžela. Ale pozor, podnikaním sa nemyslí, ak je niekto štatutár alebo spoločník v obchodnej spoločnosti. V zásade sa myslí podnikanie na živnosť alebo podľa osobitného predpisu, kde záväzky z podnikania môžu byť uspokojované zo spoločného BSM. A taktiež BSM zaniká rozhodnutím súdu o prepadnutí majetku jedného z manželov alebo o vyhlásení konkurzu. Je to pri treste prepadnutia majetku napríklad.